Takže čaute, vítam vás pri novom videu a dneska si dáme jednu hru za každý Wasabi Power. Pokiaľ neviete, čo je to Wasabi Power, no tak je to v podstate tento power. Tu sú Hot, Crazy Hot, Inferno, Extra. Tak, ako prvé si zahráme jednu hru za Hot. Takže ja si tuto dám vám môjho Bula. Dám si na ňo iný skin. A teraz toto nechcem kupovať. Tak dám si na ňo tohto Eliket Bula. A túto môj kamarát si dáva Shellynu. No tak môžeme ísť do showdownov. Daj ready. Poďme. A máme tu proti sebe len nejakých 2 silverov. Tak pohode. Toto podľa mňa by sme mohli dať. Bull má, že sa mu automaticky načítava ultima, pokiaľ neviete, ako má. Wasabi Power. Ja na nich vyskúšam rovno takto do začiatku naletieť. To mi moc nevyšlo, ale dobre, vyšlo. Ja byl to, OK, zničíme česku. Máme tu Powerov. Môžeme ísť ďalej. Tu sú tu len 3 týmy, takže poďme. Tu je Mika. Vyskúšam to tam nejak. Mika dole a ešte broka. Tak mám skúsiť tie ultimy, je to dosť OP. Čo na to hovoríte? Dúfam, že to teammate úhra. Keď som teda vcítil. Ešte 5 sekúnd. 4, 3, 2, 1. Som tu. Dobre. Stále tu. Teraz pôjdem po tej nite a už niči. Poprosto. A idem sem. Idem na toho broka. Yes, dal som broka. Dobre, takže za Hot Powery sme vyhrali. Mám 5 kg 0 umrtí. OK. Dobre. Teraz ideme na Extra Hot Powery. OK. Máme tu Star Drop a bohužiaľ len red. No tak teda ideme na tú Extra Hot a tu si dávam Jessie. Pokiaľ neviete, aké má Jessie, no tak ona má, že hodí tú ultinu a tá ultina bude taká veľká proste. A bude dávať, že 3 strely, potom 1, 3 strely, potom 1. Ja sa ešte pozriem na jednu vec. OK. No môžeme ísť do hry. Za Extra Hot Powery. Dúfam, že vyhráme. A dúfam, že s tým Infernom vyhráme. Že či sú s tým Free Max 4 s tým Infernom. To by ma zaujímalo. No, 5 hráči už. Poďme. Dávajte ready, hoši. 6. Dobre, konečne. Ideme do hry. Koho tu proti sebe máme? No. V pohode nejaké diamondy, goldy, to by sme mohli dať. OK. Inak vedeli ste, že keď ste si na svojom účte ešte nikdy nekúpili Brawl Pass, no tak budete mať na ňo zľavu? Že bude stať len 4 € a nie 8? To ste vedeli? Ja som to nevedel, takže pokiaľ ste to vedeli, no tak napíšte do komentov. Tuto máme Colta. Ten Finks to má dosť OP, akože. A Colt má, že útokmi môže ničiť steny. Koľko? Veľmi zle som to zahral. Dúfam, že to teammate uhra. 4 týmy ešte. A ešte dosť OP má Amber a Spike. Tí majú veľmi OP. Wasabi Power. A Edgar. Je taký veľký jumbo. Aj Stu má veľmi OP, ale samozrejme, keď máte Hypera. No a toto ide na, že bohužiaľ 4. miesto za Extra Hot Power. Minusky. No, nevadí.
Tak teraz ideme teda na extra hod. Ja tu mám jediného, teda, pardon, crazy hod. Ja tu mám jediného Karla. Uvidíme, koho si dá teammate. B. OK. B. Tak, môžeme ísť do hry. No, počkať. Ja nemám žiadny dobrý skin na Karla. Mám si to kúpiť? Ja neviem, ale teraz sa si ne. Tak, ideme do hry. Poď. OK. No. Jednu mytiku proti sebe máme nejaký Byron. Ale to dáme určite. Vyskúšam zabiť toho Angela. Ja aj to asi nedám. Pozrieme sa, lebo tu som videl nejakého typka. Jaj. Teammate sa nespomne. Poď. Ale Angelo má ešte dať automatizáciu. Lebo on má one. Niektorý strely. To je veľmi dobré. Ale teraz by sme akože mohli stavať. Ja ho vyskúšam dešnúť a tri týmy ešte, toto kousa by sme mohli dať, to nevyzerá, no mám aj silnejšie. Nevadí, sme tretí, ja som to úplne dokazil. Som mohol troška zadešovať, ale nevadí. Takže extra hod. Sme skončili tretí. Zatiaľ vyhráva akože hod. No tak môžeme sa presunúť na Inferno. Ja tu mám Mac, Rika a Draka. Tak ja si dám asi toho Draka, ten vyzerá na pohodičku. A na Draka akože ja nemám žiadny skin, lebo toto sa mi nechce kupovať a toto akože nič moc. Podľa mňa by toto mal byť akože Epic alebo Mythic skin za mňa. No tak. Nedá sa nič robiť, ale ideme do hry. Inferno Power. To sú najlepšie, ktoré momentálne máme vo hry. Inferno. Tak pozrieme sa aspoň, že či je pravda, že sú najlepšie. Okay. Mortis. Jaj, Leon tuto. Vyskúšam ho zabiť. Leon bude dole, prosím tiež. Ja idem tuto na Mortisa. Nevadí. OK, dúfam, že to tým je uhrá. No ešte 5 tímov. Jaj. Tento Leon, akože ten Mortis je dosť otravný. Tu je Grom. Nie, áno, ale nie. Jak zabudol som to. Mohli by sa to páčiť, ale ja vyskúšam to koľkám. To je asi neviem. A toto sa typka na to vyskúšať. Máme to odali. Zase takáto chvíľa. No tak, vyhrali sme prvé miesto s hotpowerami, ale aj tie Inferno neboli akože zlé. Tak toto je celé videjko, ešte si otvoríme sushi. OK. 50 korunov a vidíme sa na budúce. Tak čau.